Začiatkom roka 1945 nálety amerických lietadiel na európske ciele boli na dennom poriadku. 7. februára ráno posádka Liberátora s volacím znakom 75 ešte netušila, že to bude ich posledná misia. Na palube bolo 11 letcov, ktorí v ten deň leteli na čele celej skupiny. Týmto filmovým dokumentom chceme priblížiť okolnosti pádu lietadla. Neďaleko dediny Selice, v troskách zrúteného stroja zahynul jediný člen posádky. Volá sa John C. Robertson a mal 24 rokov.